sám na ten síp. Toto je bod 1 a tu je bod. Tá hora. Ak by som bol radšej išiel sem nahoru. Hej, len tam je to problém, to je už dosť Ale blízko. tuto podľa mňa už Oni už budú aj, tam, aj 100%. tuto takto budú podľa mňa, takto je rozložené. Tak ako navrhujete? Poďme tu. Počkaj, kde sme teraz? Tu si vravel? No, tak poďme aspoň ku tejto križovatke. Vydáme sa takto. Tu je nejaká tá talibánska pevnosť. A tam na tej križovatke možno už tam bude takto, že by sme išli s nimi, vieš, lebo viacerí. A keby ideme tu, tade, tu nemáš nejakú extra horu, tu máš najvyšší bod a keby ideme tade k tej križovatke. No. To sú hory, ne? Ja by som tiež možno išiel to vrchom. Lebo tu pozri, tu máš, pozri na tej čiary, tu nemáš skoro žiadne čiary, tu si na vrchu a tu máš v podstate, nemáš žiadny vysoký terén. Uvidíme. Nevidel som, len pre RPGčko som strieľal, že by nevyšli. Co? No tak tam nejdu! Bývaj tam nejdu, vole! Aha, tam je týpek. Rovno oproti nám mu svieti akurát hlava. Neviem, či vidíš moje gule. Tam je. Ha? Hlavu mu vidno. Filip. Bacha na vozidlo, lebo majú gulomety ešte stále. Jedného som asi jebol. Ale už je nervózny. Piči, som jebol strom. Tak to hovoríte, dobre. Pozri na kokota. Dačo čaplo. Hej, do stromu asi, ale pozri, už sa bojí. Spotter action. Dvaja sú tam stále, pozri, jeden už uteká. Pozri na ňo. Joj, keby mám dostrel, ty kokot, už sú dávno mŕtvi. Lebo takto sedeli tam jak priebaní. Piči, musel sa pohnúť. Oni si mysleli, že sú out of range, no? Lebo ti hovorím, moje dopadali pred neho. A dal si jedného. Hej. Ti debil! David! David!
Poďte dopredu zozadu. Tam máme ľudí. Aj hore, pozri na kopec, tam ich je viac jak nás. A ešte raz čo mám. Hej, hej. Za to hovorím, že nech idú zo... Nech idú zozadu dopredu. Poď! Poď! Do piči! Nemám zrovna dobrý strom. Predo mnou je gulomet. Tam je gulomet. Na vozidle. Poď! Ten gulomet by trebalo vyriešiť do piči na vozidle. Jo, hlavne vozidlo s gulometom. Lebo ja sa nemôžem pohnúť teraz. Ako sú tam? Áno, pred nami je auto s gulometom. Jeden to schytal za vozidlom, jeden sa skrýva za vozidlom vpravo. Jo, sundajte to pieskové, ak viete. No. Jo, je tam možno dolíčko před tebou. Do piči. Raketomety vonu ve školce, vy jste dopředu. Ja sa nemôžem pohnúť.
Jo. A hore nás pušujú z kopca. Kurva, to tu lieta. Zrovna malej stromku. No ja tiež tak. Až na to pieskové auto. Leze! Krysi, podba vlevo! Máme ho? Ale nemáš kam. Pojďte dopředu! Pojď. Dobre! Máme ho! Černý auto minus! Gulovec na pieskovom mŕtvý! Jo, je nablikace, auta jsou mimo! Ale co my potřebujeme, dostat se do stanu? Jo, a vyvěsit na žulejku. Pokryjte mě, když to zkusím. Jo! Pojď! Na horizonte! Tam! Mám! Dvakrát dlhšie. Ještě vlajku, pojďte!